O necelý mesiac budeme po 5 rokoch voliť prezidenta republiky, neskôr poslancov do Európskeho parlamentu a na budúci rok poslancov do Národnej rady. To, že ísť voliť je morálna povinnosť občana, si u nás myslí stále menej ľudí, hlavne prvovoličov. Vyplýva to z prieskumu agentúry sociálnych analýz. Priviesť mladého voliča k volebným urnám je podľa politológov zložitejšie ako ostatných voličov. Veľa mladých má z tohto aktu obavy, najdôležitejšia je ich informovanosť. Medzi mladými ľuďmi musí byť také povedomie, že ísť voliť je cool. Je to niečo, čo sa nosí. Prvovoliči v prieskume potvrdili, že v súčasnosti majú najväčší záujem o blížiace sa prezidentské voľby. Nasledujú voľby do Národnej rady, potom voľby do Európskeho parlamentu a na poslednom mieste voľby do vyšších územných celkov. Podľa politológa Petra Horváta sa však najviac prvovoličov zúčastní na voľbách do parlamentu. Určite najväčšie záujem bude o voľby parlamentné, pretože tam bude najväčšie spektrum výberu. V uliciach Banskej Bystrice sme aj my zisťovali, či študenti vedia, ktoré voľby nás najbližšie čakajú a kedy sú voľby do Národnej rady. Prezidentské voľby. A viete, kedy sú voľby do Národnej rady? Fú, tak to neviem. Do Národnej rady nie som si istý, ale myslím, že budúci rok. Neviem, ja sa takéto veci nezaujímam. Účasť prvovoličov vo voľbách ovplyvňujú podľa politológov aj rodičia, ktorí buď majú alebo nemajú kladný vzťah k voľbám. Negatívny vplyv naopak má víkendový deň volieb. Ísť voľbám niekedy v sobotu alebo dokonca niekedy v nedeľu je proste pomerne veľká konkurencia proti počasiu a proti iným zaujímavým aktivitám. Vyššej účasti hlavne prvovoličov na voľbách by podľa politológov mohla pomôcť elektronizácia volebného procesu. Voliči by tak mohli po zadaní príslušného identifikačného kódu hlasovať prostredníctvom internetu alebo dokonca cez mobil. Mária Hromadová a Tibor Maťašovský, televízia Markíza.